Ak si myslíte, že sa mŕtvi môžu vrátiť, aby nás strašili, tak nie ste sami. Ukazujú sa vo filmoch, v knihách, ale aj v hudobných klipoch. Zobrazujú sa od nepamäti, vylité do stien či v starých záznamoch, a to v každej kultúre. Veľa ľudí v nich verí, ale existuje skutočne nejaký dôkaz, že duchovia existujú? Joe Nicol, vyšetrovateľ paranormálnych javov, ktorý sa venuje tejto téme zhruba 50 rokov, nehľada jasný dôkaz o ich existencii, ale skôr racionálne vysvetlenie. Podľa neho veda nepriznala ani jeden fakt, že duchovia existujú. Skupinky ľudí, čo hľadajú duchov, ukazujú spôsoby, ako ich určite nájsť a zachytiť, či už na videu alebo fotografiu. Spadnutá kniha z poličky? Duch. Orby na fotkách? Duch. Záhadné kroky v podkroví? No predsa duch. Patrick Swayze, ktorý ťa nechá zmiznúť démonmi? Určite 100% duch. Lovci duchov často použijú zariadenia, ako sú napríklad IMF metre, ktoré podľa elektromagnetickej frekvencie dokážu zaznamenať, že duch by sa mal určite nachádzať vo vašej blízkosti. Ale to nie je vedecký dôkaz o existencii duchov. Tu je jedno logické vysvetlenie. Napríklad taký infrazvuk. Je to zvuk s frekvenciou nižšou, ako je ľudské ucho schopné vnímať, teda pod 16 či 20 Hz. Takúto frekvenciu má napríklad nepriaznivé počasie, ale aj veľryby, či nízkofrekvenčné vibrácie elektroniky. Vedci tvrdia, že dlhodobé vystavovanie pri takejto frekvencii je do takej miery škodlivé, že človek môže mať depresie, ale aj sluchové či zrakové halucinácie. No dobre, ale Ouija board je reálna, však? Nie, nie je. Doska Ouija je v skutočnosti výsledkom psychologického fenómu, zvaného ideomotor efekt. To je, keď podmanenie mysle nevedomky ovplyvňuje naše reflexy. Podľa jedného prieskumu až 45% Američanov tvrdí, že duchovia existujú v opustených starých domoch. A 28% tvrdí, že určite videli ducha. Lenže práve strašenie je vytvorené zväčša oxidom uhľnatým, ktorý sa vyskytuje v starých stenách a drevených trámoch. Tento plyn môže vyvolať pocit zmetenia, halucinácií alebo veľkej koncentrácie aj smrť. Tak ak ste videli ducha vo vašom dome, možno by ste len mohli vymeniť starú strechu alebo zrekonštruovať pivnicu. Ja vám ďakujem za zhľadnutie tohto videa a ak sa vám moja videotvorba páči, tak určite dajte odber a zdieľajte, lajkujte. Thank you.